utorok zavítal do Strednej odbornej školy dopravnej nový generálny riaditeľ spoločnosti ŽOS Vrútky, Roman Hajde. Novým generálnym riaditeľom vrútockej spoločnosti sa stal Roman Hajde a jedna z jeho prvých návštev smerovala práve do Priekopskej odbornej školy. Ako prezradil generálny riaditeľ, dôvod jeho návštevy bol celkom prozaický. Postavil sa na čelo spoločnosti so 140-ročnou históriou, ktorá zároveň založila Priekopskú školu a spoločnosť je jej dlhoročným podporovateľom. Tým, že som prišiel vlastne z Českej republiky, tak i srovnať úroveň, co sa týče školství, respektíve vazeb medzi podnikami a školou na Slovensku a v České republice. Já považuji systém na Slovensku za velice zdařilý. Funguje tady duální systém, funguje tady systém státní podpory, respektive vlastně fungují tady systémy vzdělávání mezi školou a zaměstnavateli. Jednou z hlavních priorit nového generálneho riaditeľa je teda naďalej minimálně udržať rovnakú kontinuitu, aká bola doteraz, teda podpora školy v podstate ako svoje alma mater, ktorú spoločnosť zakladala. A za druhý bychom chtěli, aby studenti, kteří tady budou absolvovat, řekněme, kteří budou patřit mezi tu vyšší třídu ve smyslu vzdělání, tak aby se u nás mohli rekrutovat na jednotlivé profese a etapy, které nabízíme, od pozice, řekněme, dělnického charakteru až po pozice top techniků a specialistů, který tvoří vlastně dneska nový vývoj osobních drážních těles, který vlastně pouštíme na trh. Som veľmi rada, že prvé kroky pana generálneho riaditeľa viedli na našu školu. Ako sám povedal, je veľmi dôležité to, že vychádzame my z vlastne základov ŽOS Vrútky a tým pádom tá spolupráca je skutočne vysoko nadštandardná. Máme spoločné ciele vychovať kvalitného robotníka, alebo technika, alebo riadiaceho pracovníka a to nás vlastne spája a zavezuje. Pri plánoch a víziách do budúcnosti, čo sa týka prosperity, tak spoločnosti ako aj školy, vidí Roman Hajde veľký potenciál v už spomínanom duálnom vzdelávaní. Ako tvrdí, vidí v ňom jednoznačný prínos vo vzájomnom prepojení medzi školou a výrobnou sférou. To si myslím, že je nezbytné, protože vlastně od prvého ročníku, od prvého nástupu vlastně dochází k tomu, že ten daný student nebo člověk je spjatý už s výrobním celkem. To znamená, že chápe, kde se odvíjí nebo může odvíjet jeho budoucnost a kariéra. Zároveň vlastně teorie není pustá, teorie, která vlastně je pouze článkem v knize nebo větou, kterou se musí naučit, ale má za sebou reálný základ a fyzické exaktní portfolio, který vlastně může si představit po tím, co se učí. Takže to si myslím, že jsou základní jasné výhody toho studia. Vzájomné ciele spoločnosti a školy sú teda jednoznačné, naďalej zachovať a zveľaďovať to, čo funguje, a zároveň veľkou spoločnou ambíciou je ešte viac sa otvoriť svojim potenciálnym žiakom, respektíve zamestnancom. Sme sa domluvali s pani ředitelkou na dalších akciích, promo akciích, ktoré by měly na pomoc vlastne už od žáků 8. 9. tříd základních škol pro, řekněme, vhodné zvolení si budoucích kroků a výběru studia a řekněme nějaký rozvoj ve smyslu vzdělávání nejenom žáků, ale můžeme se říct, že i odborný praxe pro třeba kantory naše výuky a vstupy našich odborníků do školy. Má velmi potěšilo, že pan riaditeľ přišel s novými, velmi zaujímavými nápadmi, které budeme v budoucnosti realizovat a všetky jsou zamerané predovšetkým na ten spoločný cieľ. Získanie kvalitného žiaka, ktorý naozaj nebude mať problém, aby sa aj do budúcnosti vzdelával, lebo celoživotné vzdelanie je dnes niečo, bez čoho sa zaobísť nevieme.